Vyšetrujeme nový online podvod. Taký podvod, ktorý nás za pár okamihov môže pripraviť v naše úzkostlivo chránené úspory. Ovšem na rozdiel od iných podvodov nie nejaký podvodník nás obľúbuje svojimi rečami. Reportáž nášho vedúceho, investigatívneho reportéra Briana Rossa o tom, ako to vlastne funguje. George Rodriguez zo svojho domu v Severnej Karolíne bol očitým svedkom. Niekto použil z Georgeovo heslo, prihlásil sa na jeho účet v Ameritrade a predal jeho akcie v hodnote $60,000 pred jeho očami. Bolo to naozaj šokujúce vidieť, ako mi pred mojimi očami miznú moje akcie. Mimoriadne ma to rozrušilo. Rodriguez je len jeden z mnoha 10 000 obetí, ktoré sú klientami významných brokerských spoločností, ktorým pred očami vykradli účty celoživotnej úspory z ich účtov. V skutočnosti ani nie je to dôležité, koľko ukradnú z účtu. Isté je však, že človek zažije obrovský šok. Problém sa začína veľakrát v skutočnosti, už keď človek cestuje na letiskách, hoteloch a takých obchodných centrách používa svoje vstupné online údaje, ktoré kriminálnici už dopredu hackli. Také špionážne vírusy naniesú do počítačov, ktoré tajne zaznamenávajú každý úder na klávesnicu. Prakticky poskytneme kriminálnikom užívateľské meno svojho účtu, číslo účtu, naše heslá, v podstate im odozdávame kľúče od nášho hradu. Podľa oficiálnych zdrojov veľa takých špionážnych vírusových programov pochádza z kruhov ruského kriminálneho podsvetia. Za pomoci po rusky hovoriacej praktikantky z ABC News sme nadviazali spojenie s jedným takým zločincom, ktorý nám ponúkol na predaj 6 rôznych amerických účtov so vstupnými menami a heslami spolu aj so všetkými údajmi zahrňujúc aj sumy peňazí, ktoré by sme mohli ukradnúť. Jeden Ameritrade účet so $7,000 je na predaj za $2,000. E-Trade účet s $1,300 za $350. Fidelity účet s $50,000. Koľko by sme mali zaplatiť, aby sme získali všetky údaje k vstupu? $350. Toto je spôsob bankovej lúpeže 21. storočia. Doteraz veľké brokerské spoločnosti USA odškodňovali svojich klientov. Teraz už však vojenská súkromná dôchodková správcovská spoločnosť pre štátnych zamestnancov toto odmieta, tvrdí, že podľa zákona ju k tomu nikto zaväzovať nemôže. Videli ste reportáž nášho vedúceho investigatívneho reportéra Briana Rossa. Pozrite si video o riešení, ako sa brániť proti online krádeži údajov a identity. Niekto práve teraz sa dozvedá vaše prístupové meno a heslo, niekto vám práve teraz kradne vaše údaje kreditnej karty a nakupuje vašou kreditnou kartou. Niekto teraz vstupuje do vašej e-mail schránky a všetko vidí, čo píšete a robíte, a to všetko bez toho, aby ste o tom vedeli. Online kriminalita predstavuje veľmi veľký problém. Vaše údery na klávesnicu zachytil a zaznamenal akýsi hacker bez svedomia. Tento spôsob útoku uskutočňuje nasadením špionážneho vírusu. Videli ste možno v správach, ale pravdepodobne neviete, že aj tie najlepšie antivírusové programy s denným updateom len z 20% vedia rozoznať a zastaviť tieto vírusy. Vám by stačil tento slabý pomer, keby sa jednalo o súkromie a bezpečnosť vašej rodiny. A pozrite si, ako funguje ozajstný špionážny vírus, ktorý sme pre potreby našej demonštrácie zviditeľnili. Účinok je celkom ohromujúci. Veľmi pravdepodobné, že vy nikdy ani len nebudete tušiť, že váš počítač je nakazený. Pozrieme si najprv číslo nášho bankového účtu. Vidno, že špionážny vírus už aj zachytil web stránku našej banky. Vírus zachytáva každý môj úder na klávesnicu, práve zachytil moje užívacie meno a heslo. Aj keď tieto sa na obrazovke ani neobjavia, je tento vírus schopný ich zachytiť. V dnešných časoch pravidelne a bez osobitného rozmýšľania vyplňame rôzne online formuláre žiadosti. Poďme na jednu zabezpečenú web stránku a vyplňme žiadosť o kreditnú kartu. Aj keď sama stránka je bezpečná a spoľahlivá, špionážny vírus dokázal zachytiť moje údaje ešte predtým, ako sa tieto mohli dostať na zabezpečenú stránku. Vlastne teraz moje údaje, a to celé meno, adresu, osobné číslo, takisto môže aj rodné číslo, daňové číslo a tak ďalej. E-mail, čo sa týka obľúbenosti, sa už zaradil pred telefón komunikácií. Ešte aj s našimi deťmi si častejšie posielame e-maily, ako telefonujeme. Jeden práve poslaný e-mail priateľovi práve informoval potenciálneho predátora o tom, že moja dcéra dnes večer bude sama doma, a tá istá osoba pozná už aj moje meno a aj moju adresu. A teraz poďme späť na tie isté stránky. Ukážeme, čo sme si nainštalovali rovno do našich nástrojov. Keď vidíme zelené pozadie, tak si môžeme byť istí, že náš program funguje a chráni vaše údery na klávesnicu od špionážnych vírusov. A tu sme znovu na stránke nášho účtu v banke. Všimnite si zelené políčko, ako sa objaví pri vpisovaní užívateľského mena.
Kodovacia technológia mi avizuje zelenou farbou, že všetko, čo napíšem do zeleného polička, je zakodované a utajené. Môžeme vidieť, že špionážny vírus nezachytáva nič iné, len nepoužiteľný zhluk čísel. Moje užívateľské meno a heslo je bezpečí. Pri vyplňovaní žiadosti o kreditnú kartu sme zakódovali a utajili všetky vpisované údaje už pri údere na klávesnicu. Moje meno, adresu, číslo karty a všetky údaje. Tie sú v úplnom bezpečí chránené pred špionážnymi vírusmi.